Môžeš. Máš lepšiu formu. Máš. Dopredu sa postav. O pol metra dopredu. Ešte kúsok. Tak. Dobre. Tebe sa že aj ten zadok. Podplatce dole. Postav sa ešte raz. Ľavé plece dávaš hore. Ľavé daj dole. Dole. Ešte raz. Teraz. Dobre. Poď, pozuj. Aj prsia sú končie. Dobre. Forma je lepšia. Do srdce. Ľavé plece dole. Tak. Poď. Plece dozadu. Tak. Dobre. Dobre. Naťahuj, ťahaj. Tak. Dobre. Otvor ruky trošku. Tak. Dobre. Daj ruko. Toto bola veľmi dobrá póza, ktoré ono prevyzerá. Tak to vyzeralo. To je pekné. Dobre. Ale aj gorilu.